Čauko. Čauko, tu som. Servus, Berty, a ty čo, pešo si prišiel? Hej, auto mám v servise. Ja, jasné. Ale počúvaj, zmenil si sa dajak, som ťa dlho nevidel asi. Ja som sa ostrial, vieš, bo mi bolo horúco v lete, no a trošku som schudol, takže pohoda. Fajne, ale som nevedel, že robíš aj reality, teda okrem financií. To robím už nejaký piatok. Od pondelka teda robím, hej, ma poprosil kamarát, že či nepredám mu a vieš, to je dobrý biznis, bo dostaneš províziu fajnú, vieš, takže každý peniaz sa vyjde. Vieš, a som vedel, že ty točíš videá, takže ťa oslovím, som rád, že si našiel čas, ale mám trošku trému. Nič, v pohode, to dáme, neboj sa, dám ti mikrofón a môžeme ísť. Hej, dobre, no poď, mám kľúče, poď. OK, poď. Tento dom je na predaj. Dobre, Berty, počuj, ale najprv sa asi predstav, povedz, že čo predávaš. Jasné, jasné, dobre. Môžem? OK, poď. Dobrý deň, volám sa Berty. Ja, že ešte na predaj dom, dobre, ešte raz. Dobre. Hej, a kľudne aj realitku povedz, to sa ho zvykne hovoriť, hej. Dobre, môžem? OK, poď. Dobrý deň, volám sa Berty a tento je dom na predaj. Ešte raz, bo som sa pomýlil, prosím ťa, ešte raz poď. Môžem? OK, poď. Dobrý deň, volám sa Berty, som z domy haly chaty pozemky komerčné priestory Realitias a tento dom je na predaj. A ty furt cúvaš tak s tou kamerou. Hej, tak Berty, to musí byť dynamické, vieš, ty by si mal tiež kráčať. A kde mám kráčať? No normálne za kamerou. Ale počuj, ty si hovoril, že také, ja neviem, aké Realitias, ale tu píše Happy Reality. Aha, jasné, lebo to je pre kamera. Jasné, dobre, spolupráci musím. Dobre, ešte raz môžem? No, OK, poď. Dobrý deň, volám sa Berty, som z domy haly... Berty, zase si nekráčal. Prepáč. Môžem? OK, poď. Dobrý deň, volám sa Berty a tento dom je na predaj v spolupráci s Happy Reality. Dobre, to budeš? Nič, natočíme to ešte raz. Dobre. Dobre, Berty, počúvaj. Daj do toho viac energie, hej. Už vieš text, tak proste predaj to, musíš ako realiťak vystupovať. Ale jak vystupuje realiťak, ja neviem. Neviem, tak rozmachuj rukami trošku, povedz, že je to exkluzívna ponuka, hej. A to môžem aj toto robiť s rukami, ne? Áno, presne, spojíš ich občas, tak, dobre. Takže exkluzívne a s rukami. Áno. Dobre. A energiu to musíme. Dobre. Dobre, OK, tak po 35. OK, poď. Dobrý deň, moje meno je Berty a v spolupráci s Happy Reality vám predávam tento rodinný dom na predaj exkluzívne len čisto odo mňa. Dobre tak? Skúsime ešte. Ešte raz. Vyskočil, vyskočil. OK, môžem? poď. Teraz sa nachádzame na zadku, ktorý má rozlohu 205 árov. Berty, nie zadku, v zadnej časti pozemku a nie áre, ale metre štvorcové. Metrov štvorcových, lebo celkový pozemok má 205 metrov štvorcových a sme na zadnej časti, dobre. Áno, dobre. OK, poď. Teraz sa nachádzame v zadnej časti pozemku, ktorý má rozlohu 205 metrov štvorcových. Super, tak toto dáš, dobre? Ideme to natočiť. Dobre. Môžem tak, že vyjdem vonku a budem rozprávať? Hej. Dobre, povedz kedy. OK, poď. Je tu aj garáž, ktorá má 20 árov. Berty. Čo? 20 metrov štvorcových. Hej, a povedz tomu dačo ešte, neviem, však je tu aj garáž, tu každý vidí, že je garáž. Ale však čo mám povedať ku garáži? Však normálne garáž, vôjde sa tu auto, alebo ja neviem, podnikateľské účely, ja neviem, čo opravovať bicykle, tu bude takto, vieš, tak už sa rozhodnú, nie? Jak oni chcú. No však dobre, ale tak povedz to. Dobre. OK, poď. Je tu aj garáž, ktorá má rozlohu 20 metrov štvorcových. Môže pre vás si kopol do stoličky, daj pozor, poď ešte raz. A čo tu chceš piť tam hrozne? Nič, Berty, však len dáš si hrozno, hej, potom na konci a povieš, že je to v slepej ulici, že je to dobrá poloha v Košiciach pri lokomotíve a že tu rastie aj hrozno, hej. Dobre. Môžem? OK, poď. Tento pozemok a rodinný dom sa nachádza nedaleko lokomotívy, kde je výborná poloha, svieti tu slniečko a vyrastlo tu aj hrozno. Dobre, Berty, ale však najprv povieš a potom si to dáš do úzne, však ti nič nerozumieť. Dobre, ale dobre hrozno je. Tež? Dík. OK. Dobre, poď. Pozemok sme si predstavili, teraz sa poďme pozrieť vnúka. Berty, nie vnúka, dovnútra povedz. Dovnútra. Ale však normálne celú vetu. Pozemok sme si Počkaj, poviem ti. OK, poď. Pozemok sme si predstavili, teraz sa poďme pozrieť dovnútra. Dobre, poď ešte raz za to hlavou trošku ešte inak, tak. Pozemok sme si predstavili a teraz sa poďme pozrieť dovnútra. Super. Môžem? Hej, OK, poď. Teraz sme vnútri.
Nachádzame sa v centrálnej časti domu, som sa pomýlil. Mám dať ešte raz? Hej, poď. OK, poď. Môžem? Budem cúvať, hej. Teraz sa nachádzame vnútri, v centrálnej časti tohto domu, chodme. Dom má dokopy 5 izby, tam je kuchyňa. Počkaj, nie izby, izieb. Dom má 5 izieb. Hej, počkaj, ale normálne trošku sa do toho polož, hej. Zase chceš to predať, tak daj do toho energiu. Jo, dobre, tak poďme ešte raz. Stade. Áno, poď s otočkou. Počkaj, poviem ti. OK, poď. Teraz sa nachádzame v centrálnej... Počkaj. Poď, zrob 3 kroky a tak zač. 3 kroky dopredu mám to robiť? Hej. Počkaj. OK, poď. Teraz sa nachádzame v centrálnej časti domu na chodbe. Tento dom má 5 izby. Tam je kúpeľňa s veckom, tam je obývač. Izieb. 5 izieb. Poď ešte raz. Tento dom má dokopy 5 izby, tam sa nachádza kúpeľňa. Ešte raz, bo som sa pomýlil. Teraz sa nachádzame v centrálnej časti domu. Tento dom pozostáva z 5 izieb, tam je kúpeľňa s veckom, tu je obývačka, tu je kuchenka a tu máme ešte ďalšiu izbu, ktorá je zariadená v retro štýle, čo znamená, že budúci kupujúci bude mu stačiť, keď príde len s pyžamkom a so zubnou kefkou. Počkaj, ale prečo? Ale to každý vidí, že bude treba trošku prerábku spraviť na tom. No ale však keď budú si chcieť prerobiť, tak si prerobia, nie? Však sú inteligentní. Poďme ešte hore, mi natočíš to tie dva izby, čo sama potom zrobíš s tým letajúcim ešte, hej? Dobre, tak hore počuješ len zo statívu spravím švenky, hej? Švejky, hej, zrob, poď. No dobre, tak kameru som vypol, to mám natočené. A ešte to si chcel, hej, toto. Zrob, no. Naštartuj. Hej. Také, vieš, nech... Wow. Dobre, tak vysoko ledí. Vieš, nech vidno tam polohu, že kde to je, vieš, že vidno veterínu, lokomotívu nedaleko hlavne, to je, že lokalita je topka proste, vieš, lebo však vidíš, že aj tu máš cyklochodník, všetko tak natoč, že teraz točíš. Tak, dobre. Hlavne vieš, aj strechu, zahradu, dom, všetko normálne natoč a potom to dáš do videa, ne? Dobre, však keď nezabudnem, tak dám, hej. Dobre, idem do pivnice ešte, hej? Jo, čauko. No to čo v pivnici? To nič, to pivnica. Tak poďme natočiť záver vonku. Koniec? Dobre, poďme. OK, poď. Tento dom sa nachádza vo výbornej lokalite, vzdialený asi 2 are od mesta. Čo? No, že akože blízko centra je. Tak povedz, že je blízko centra, nie 2 are, keta kilometre. Dobre, to dáme ešte raz a potom dáme toto, vieš. No, dobre. Poď. Tento dom sa nachádza vo výbornej lokalite blízko centra, z ktorého sa ľahko dostanete napríklad tu, alebo aj tu, možno, že aj tu. Prepáčte, nie tu som chcel. Alebo aj tu. Tu. Takže ten dom si môžete kúpiť. Počkaj, ale však povedz aspoň niečo, že ak vás ponuka zaujala... Aha, dobre. Môžem? No, poď. Keď vás táto ponuka zaujala, opovažte sa ma kontaktovať tu, alebo tu. No, super, ešte sa rozľúč, zakývaj. Dovidenia. Super, máme. Konečne. Počúvaj, ty máš teraz nejaké bývanie?